Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu, je tu Pixel Foxy a teraz hráme Contraband Police, takže hraničný priechod. Dúfam, že sa máte dobre. A teraz, počkajte, čo to teraz asi? Ja túto hru som už tak dlho nehrala, kamo, že všetko som skoro zabudla. Teraz som vždycky jakoby. Jasnička. OK. Odpúšťam ťa. A teba? Dobre. Teda ťa odpúšťam. Papa. Dovi. No takže ľudia. Nepočkajte, ja už nesmiem. West. Переметните контрабанду отсюда до всякого металла на транспортный селект автомагнитики аж магазину. Police garage. This is where your police cars are stored. Tell to mechanic to prepare the desired vehicle or repair a damaged vehicle. Atajcie, Marysiu Komandiru! Jej. Czekaj, to mam Rex. Dobra. Listo was gotówku służnej. Weszli ejś maszynu. Czekaj, to jest ten mechanik? Łukasz? Ada? Ciao. Łukasz jeszcze raz. Wać was idu? Dobra, ja chápem. No, dobra. Takže musím ísť teraz do auta. Арбатчей to становка, robocny łagra. Wy podrobku Ada Zakrutników, liczno et artam, Ja elio idę was znaczenia do punkt. a ja musím ísť až teraz neviem. No nič. Aha. Engine start, no problem, 5 minút. Tidin, problém engine start. Poznáte to? Ježišmarja. No to. Ale reálne má ako taký blázon. Je to kos. Tak ja tu riadne mám ako taký blázon a ten pôjde veľmi pomaličky. Aha. Dobre. No takže, musíme teraz na policajnú stanicu. Neviem, asi. Doriti. Kámo, toto čo tu robím jak Doriti? Však si dokázam úplne, že auto. No dobre, nevadí. Takže musíme zostať späť, čo? Doriti, tak potom kam ísť? No už potom je. Neviem, že idem do predstavu. Takže ja musím... Asi tak. Teraz neviem povedať. Ale takže... Ježišu, Maria. Som tu zase niečo fúdal. Čo idem úplne inou... Ja idem úplne inak. Ktorý ti? No prečo idem takto? Idak... Why? Ne, ja som mala si tam odpočiť. Ktorý ti? Toto zase. Ukáž mapu. Kam mám ísť teraz? Aha. To potom dobre idem. Potom musím ísť... Aha. Dobre. No dobre. To musím ísť potom... Dobre. Dáme money. Dobre. Ježiš, teraz som zase zapla. Takže sa nasadím, že? Áno. Jej, to čo je? No dobre. Sa... To vidíš, tu narazím. No nič. A to čo sú za cesty, ty kokos? Pip. Dobre. Tak? Opa. A prečo sú úzke
toto bude moje auticko. Bože môj. No nič, ideme ďalej. Teraz kam mám odbočiť? Op! Tak tomuto nechápem. Že absolútne. No dobre, skúsime ísť trošku inak. No takže. Ježišmaria, čo sú za... Ja dobre, to aj teraz som prestávaš. A prečo sú tu dreva stojí? A, stojí. No dobre. A čo to? Hold on. Že chcem sa už pomýšľať. Nic som nepovedal. Potom kam mám ísť? Potom kam mám ísť? Ježišmaria. A sú nejaké prudké zákroky. Myslíte? Nie. Tarikata. No dobre. Je tu? Tak aj teraz netuším. Ako sa tam mám dostať? Ach ja. Aha, opa. Trošku som porozbíjala auticko ovocou. To riti! Prečo to je také úzké? Dobre, to sa Otrikso. Jej! Eto месте. Opa! Установка нажми дамбра аж передачи розказ. Перевоз Engine всем off. закутников. No dobre. Нажми пошли ку машину. Toplíte. Witajcie, Wariszu. Menu miano starszina Manalow. Et kontroluje ti dziura. Ada trzas każe partia nikli sprawku ać brać ta. Na szefy Teraz skalka wiadomo, robotcu lejno obarstnie. Dobre, zaraz. Wać was idu? Odlikso. My zawdry prebuje tnuwoczka ruczko ać robotca ja. Нажми повзица шуплистка у влада. А докупит odrabku A czekaj, instrumentów. teraz Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandów. No to powiem tak, to... A tak, no to easy. Dobre. Ježiš, ne. Okej, ale... Mne to pripadá trošku ako Maša Medveď to auto proste. Viete, to myslím. Dobre. Trošku je to pripomína. Čo už? Ježišmaria, aj toto vytočiť neviem. Ne. Doriti. No dobre. Ideme ďalej. Ne. Doriti. Čo, ešte tu porozbíjam more. Ježiš. A prečo tu sú také úzké cestičky? Ty kokos. Strávil som si túto žumpu. No dobre. Ježišmaria. Ja neviem proste. Proste, ja neviem. No comment. Ale prečo je tak pomaličky? Bože môj. No nič. Áno, asi neviem. Aha, zajímavé. To počkaj, ale... Aha, čo to máme? Čo to je? Aha, neviem čo to je. A teraz to... O, tu sú iné cestičky. No, teraz... Dobre. No takže ideme ďalej. No dobre. Kde je otázka? Tešíte sa do školy? Dobre. Keď áno,
napíšte komentár, nedajte. Doriti, čo to ešte porobím? Dobre, engine off. Ja som tu zastavila, že úplne mimo cesty. Mimo, úplne skoro na cestu. Nie. Ja som spravila náhodou, takže pardon, ľudičky. Wow. Máš Ja sa, se more? rúd z tego instrumentu. Bože, som vôbec správne, áno. Hada roznikov. Čus. Do you have something to trade? Fúha. Celkom zaujímavé. Ukážem pušku. Ľaľa. Pušku. Čo je to? Granát? Dobre. Takže čo sa mám teraz vytradiť? Buy tools, weapons. Dobre, tak... toto. Wasza Zawsze stara tak ustanowka, zadziała. policyjska baza. Ili wy wydajecie Eto kontraband? atabarstný interesný. Že teraz zase tam musím ísť. To je úplne na opačnej strane skoro. Ach jaj. Tak, na to som si zase nabehnula. Počkaj, ne. Tak. A ja som zastavila celú dopravu. A prečo ma neobídu? Ježišmaria, oni sú kúpi. Dobre, nie je tam lupička. Bobek to nevadí, to pôjdem si. To nevadí. Ježišmaria. Sú také Nie, ale... To sa ti teraz poviem. Bože, Nie. Pravda, Max. To je čo je celý? Áno. Ach jaj. No nič. Takže ideme ďalej. Ale dobrá hudbička je. Tie záchody sú podľa mňa moc prudké, či ako sa to povie. Nie, ja som skoro tam. No neverím. Ty kokos, to bolo asi trošku... Myslím, že som išla skoro. To neviem. Poliší. Ježišmarja. Ach jaj. Ani zatočiť neviem. Som krivá. Odlikso. No, poszedł Engine. teren naukowy, ać prekażny je wo всем zobraną kontrabandu. No, takože a sможно повзять все No на dobra. посредство, а Musimy каждый машину. Отлично. А я позмышлял возьмите Ля-ля. вам. Мену мяну набоку. Это мадро лида ач магазин. Мембеница, всем бронезе, туро ило Ale ja ач nechcem мено. požívať také tie tvoje Вас не nauky. та či čo to помскаю, sú. ада селю тему Bože адро. môj. Ада? Transfer all Оварсна работа. Вас похватили одровни Oba! контрабанду. A wie pierwszeli eć maszyno, ać Teraz powartnicka, tam zase kontrol musíme. gondry. No dobre, čus. Už ja potrebujem. Ach, ja teraz musím pozrieť a kúpam zase. Dobre, už potom môžeme naspäť. To je najlepšie. Idem takto a hop, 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 šup, šup, šup a to je všetko. Tak. A pôjdeme, ježiš, prečo som to ťahla? No dobre. Tu engines, tak. Dobre, tam musím ísť. Oj, dobre. Ideme, že je úplná pohoda, ľahoda. Oj, no úplne, že nie. Ten tam boli. Yes, som vypočítal, dobre. Tak toto už nie. Skoro som narazila do... Okay. Opa! Dobre. Ideme ďalej.
pekne. To si je tu dobre. Budem si dávať drifty. To sa mi páči. Oba. To sú akoby, ja neviem ako to popísať teraz. Doríti, čo tu robíš? Dobre. Takto ľudia, ale toto sa to auto. Tak sa s tým autom neviem ani ach jaj. Ale konečne sa to West? Neviem ako to... Doríti! Ty smradu, jeden zase. Poď sem. Poď. To sa neviem nejako... Dobre, budeš to nejako... Ty musíš opraviť. Ach jaj. Nechcem. Tak, opravím toto autečko, prosím ťa. A nehulzu! Bože môj, no dobre. Tento stále musí huliť takisto ako servítry tam. Už ideme spať? Ale... Škoda. Ty si to robil celé za mňa? Asi áno, teraz. Ale ten brow... Oj. Minus 200. Saving. Dobre. Ach ja. Ale pekné hory sú tu. Tak poviem. Стоять! Наша грозный непрерывно аж контра. Выбудеть, обрабят, актроша детели, худрý grúzku, перевозку на Ародия. Nerozumiem. Idite na včoda, až propsať arbosnietko. No, poď, ale rýchlejšie, nemám na to celý deň. Ach je. No poď. No poď ešte. Poď. Poď už, more. Nemám to na teba zavietať, počuj si. Takže doklady. Pierwsze детей, транспортная грузку, мандавалитый транспортный документ. Авальный профсаю его Доклady. Шамана. Атматур. Čo? Ignác. Dobre. Takže teba môžem pustiť asi to. No. Dobre, takže teba môžem pustiť, ty si v poriadku. Обарственный спадок, Takže prejsť tu аппаратна radšej, документа, radšej z а равный auta, стану. dajme sa tu. Эсте узычек грузков писотника. Čo sa tu deje? On April 1981, the ministry, dobre, to ma nezaujíma úplne. Už. Nožík, perec, kargo. А Вивьер узычек писотника. Лично Čo tu всем prenášame? грузку эту машину. Šolek, Aha. Čo je to? Dobre. Prenášame tu... A čo tu všetko nesieš? Som. Mám tu radšej musím pozrieť pre istotku. Vecko? Kto by prosím vás nosil vecko v aute? No, teda v takomto kamióne. Gas range. Aj. Dobre, ale pre istotu musíme niečo pozrieť. UV svetielko. Pre istotu. Je ešte oil. To som ešte nezapísala. Dobre. Отлично. А je wierna, a zmożna komparatno waszego pisotnika, transportная документа. Takže môžeš Kontrola ísť. podrávku informácie, pustíte, ale odpraviť sa šajaziteľa, ať tajno našego adroň.
Ukaż, approved. Papa, Rado tu ksaju, Amanu. Ać obaczysta. papa. Ahoj. Dúfam, že som pustila nejakého správneho. Čo? Šubier, čo? Ach jaj. Иногда вам нужно распределить грузков для контрольной или верх добраться экскрювку в продомяту. Вибрацію вашого грузку пустотника виснувши в грузку продомятки, aby wyszczytować jego na kontrolna jak грузку zona. Takže. Aha, pas. Dobre. Takže ty to máš v poriadku. Minus 13! Čože? No dobre. Musím si dať pozor, čo prenášam. No takže... Cčko. Ukáž. Takže bohužiaľ musím dobre. To všetko musím dobre pozerať. Это оно! 7 грузков пас Musím анпастолов. všetko A wie pozrieť. wierzy, No, aż można takže- liczyno i posłuchać kontrabandu. Počkaj, to nie. Ja nožím na to. Dobre. Ale, čo tu máme? Ale. Fíha. Tak, ty som tak neposlušný. Ach jaj. Prosím vás, vystúpte si z auta. Musím ešte pozrieť, čo tam, že či tu nemáte náhodou SK. Ukáž. Tu nie. Ukáž. Tak idem druhou stranou. Ukáž. Tu už potom žiadne SK nie sú. Nie. No tam musíme ísť. Ukáž si toto vrtené. Dobre, bohužiaľ. Takže idete do celý. Takže... Papa, papinky, papa. Takže... A wie wierma, Denne, Tomikovi. Ja si idem užívať ďalej. Ukáž, čo môže za chvíľu noc. Dobre, prosím ťa, chod to Áno. upratať. Chod to upratať. Arosko, Varíšu. Chod to prosím ťa odpratať, ďakujem. No, takže ďalší. No, som nevedel, že to takto bolo kedy v 90. rokoch takto. Dobre. Doklady. Attenție! Doklady. Atmătură! Doklady mi dajte. Že som správne. No dobre, že si na teba pozriem. Á, takže ty tu bereš ovečky. Hop. Ej. Ej. Doriti. Madre rozprawitelcze Douglas. Takže pre sa tu teší, aká sa zlatá kozička. No nič, musím to vyrobiť. Ukáž? Takže môžem to aj zabiť. Podľa vás. Máš? Máš? Ja ťa len budem zabíjať. Ale počkaj, ty nemôžeš pašovať. Sorry, obca, musím to. Máš? Takže podľa mňa, ale... Takže prosím vás, vystúpte si z autíčka. Všetko musím teraz pozrieť. Ukážesko tu není.
Ešte tu pozrieme priestor. Ukáž. Slavme na Čmíru. Dobre. No to je príliš nejaký divný. No dobre. Takže môžeš ísť späť. Takže toto ti dáme dole. Takže... A čekaj. Moskva. No dobre. Fíha. Prosím ťa, ty tam čo tam robíš? Čo to je? Až? Počkaj. Počkajte. Tak, dvojka. Ukáž? Čo tam je? Ježišmaria. No, že nemám. No nič. Že choď vrátiť tú kozu. At Maduro. Dobre, vrátil si kozu? Dobre, vrátil. Dobre, to je naše. Asi. Tak, vieš čo? Púšťam ťa na šízaj. Svojou kozou. A prúd. Akaristańska. Atlista. Papa. Ale neviem, čo som, ale neviem. To sa mi nepozdávalo. Dobre. Keď som ho nepustila, to by som už bola kúk. Dobre, takže ďalší. No poďte. No takže... doklady. Dajcie. Doklady. Atryć. Akrowrotaj. Dobre. Až toto je zatiaľ v poriadku. Fúha, čo tu takto pašujete? Toto nie je v poriadku, pane. Akronur masz meno czas. Nie. Ten tytuł niečo radioaktívne asi. Musím to zobrať, pane. Ukáže sa tu nikde? Dobre. Takže... ukáž ičko. Dobre, ičko trojka. A čo som ty kokos? Čo potrebujem palisu? Kde? Počkajte. Toto... Tak? Dobre, sa tu všetko odkúvali. No, to asi podľa mňa nič nebude. Ukáž? Toto nie je dobré, to sa mi nepáči. Fíha. Čo bude tu? Ičko... skúsim použiť ten ferec. Čo je? Ukáž? Dá sa to jasne s tým. Ukáž presne tu. UV svetlo, no nič, tu nič. Takže prosím vás, páne, vystúpte si z auta. Na chvíľku. Šic. Ukáž. Žiadne SK tu nie sú, ukáž. Tu nič. No, ideme tam ešte sem. Dobre, ty si v poriadku, môžeš ísť. Takže prosím ťa, Sergej, dám mu to tam.
Čo tu zase hulíš, Ada? Doriti? Chod to ukradať. A Rosko, Varíšu. No, šic. Dobre. Aspoň to si mi robí. Dobre, choďte späť. Odsečko. Dobre, teraz si musím niečo povedať. Takže ešte, toto je dobre, takže approve. Takže vítajte v našej krajine. Lárač, no. Dovi. Dovi. Dúfam, že som nepustila zlého nejakého. Dúfam. Čo? Doriti. Horošno. Vaša kurka ovčelňaca. Dobre. Pošli oddyhali jebier. Utrošne laco, den naja našeho trenírovka. No takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber. Dávajte odber aj kanálu Pixel Wolf and Pixel Fox. Tam je, no, to je herný kanál ako tento, takže dávajte tam like, odber a za 500 odoberateľov ako tu, tak aj na kanáli Pixel Wolf a Pixel Fox. Tam bude za 500 odoberateľov odhalenie. Takže dávajte odber a čaute.